Pozdravujem vás z vlogu číslo 5 z Barcelony. Zo Sagrady Familie. To je Tomáš, už sme sa stretli na letisku. Prišiel po mňa o pol hodinu neskôr. Nezabudol som na Emu, samozrejme. Ona len prišla skôr, než som došiel ja. To mení celú situáciu, mážeme Mičiaka z Facebooku. Tak dúfam, že nikto Tomášovi túto výhovorku neuverí. Toto je Čuro, alias Ugly. Naša spoločná maska, mňa Tomáša a Renaty. Ja som dielo od Picassa, toto je Picasso, toto je majstrová paleta. Sme úplne ohúrení z toľkej krásy a je to úplne nádherné a je to úplne proste, ja normálne nemám slov. Povedz to mi, aké máš pocity? Brutálne. Sagrada Familia sa nám extrémne páčila. Tomáš bol z nej úplne hotový. Najviac mi sa vedelo svetlo. Svetlo, ktoré tam je a celkovo ten pocit, ktorý človek má, keď sa nachádza v Sagrade. Ale to som nečakal. Neviem to opísať. Neopísateľné. Naše srdcia sú naplnené láskou, pokojom, mierom a šťastím. Som trochu hladný. No takže dneska je nedeľa ráno, práve sme vyrazili z Tomášovho domu. Maggie nás minulé leto naučila veľmi dôležitú frázu, ktorá znie hasta la vista las mierdas. Takže máme veľký plán používať túto jedinú frázu, ktorú vieme celý náš pobyt v Barcelone. Takže dúfam, že Tomášovi nebudeme robiť hanbu. A ak budeme, tak... Tak hasta la vista las mierdas. Toto sme si všetko naobjednávali, z každého jedno, nech to všetko pookutnávame. A tento chlapík nám to všetko navážil a teraz nám to ide uvariť. No úplne úžasne sme sa najedli, som úplne plná, bolo to úplne parádne. A teraz ideme do... Kam ideme, chalani? Park Güell. A čo to je pre tých, ktorí nevedia? Je to park, v ktorom sa nachádzajú budovy a iné architektonické stavby a skvosty od Gaudiho a tam aj múzeum. Teraz sme na vrchu Park Güellu. Dúfam, že som to dobre vyslovila, toto pán Španiel ma opraví. Park Güell. Presne tam sme. A je tu aj pán Talian Harant. Ahojte. A vychutnávame si pohľad na celú Barcelonu, ktorý je úplne dých vyrážajúci. Plnou náhodou som si kúpila takúto strašne dobrú vec. Oh my god. Je to dobré? Je to brutálne. Že? Je to skoro tak dobré, ako Sagrada Familia. Čo? Není to také dobré ako Sagrada Familia. Tak si môžeš vybrať buď 7 takýchto, alebo je to Sagrada Familia. Nachádzame na La Ramble, čo je najväčšia obchodná ulica v Barcelone a ideme teraz na taký trh, ktorý je hneď vedľa La Rambly, volá sa to La Bocateria, ak som teda správne vyslovila, a je to nejaký typický španielský trh, kde teda predávajú hlavne také nejaké typické španielské jedlá. Amen. Môžeme začať jesť. Dobrú chuť.
Pri objavovaní Barcelony sme objavili dve super veci, ktoré vám teraz ukážeme. Takže toto je múzeum... Čo je to múzeum? Nás prelož to hore. Vaxových Figurín, áno. Voskových figurín. Múzeum voskových figurín je to a pozerajte sa, čo je úplne hore. Tam vidíte Supermana a tam vidíte C-3PO. Počkajte, dokonca to tu viem aj zoomnúť na tomto kráme Samsungovom. Dobre som to priblížila, ne? Teraz sme na takom najvyššom kopci v Barcelone. Chalani, ktorí teda nechceli byť teraz už na kamere, tak si kúpili čučo a idú sa načongať z sangrie. Ideme do metra, ktoré nemá vodiča, takže sme strašne zvedaví, ako to celé funguje. Teraz prejaví Tomáš trochu radosti. Pozerajte. Aké bolo metro? Dobre, to bolo také normálne. Chalani, Super to bolo, paráda. Nič lepšie som v živote nezažil. Všetky metra by mali byť také, všetky auta by mali byť také, všetky lietadlá by mali byť také. Presne tak. strašne sa teším na Primarku. Primarku.